Do volieb ostáva necelý mesiac. Pozvanie do rozhovoru pre Topky.sk prijal predseda momentálne podľa prieskumov najsilnejšej politickej strany Smer SD Robert Fico. Dobrý deň, prajem. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Pán Fico, začnem tak hneď z hurta. Z úst mnohých politikov z iných strán často teraz počujeme počas kampane, že varujú pred návratom Roberta Fica. A tú retoriku často stávajú práve na vyhraňovaní sa voči Smeru a spolupráci Smeru a voči tomu, že Smer sa môže vrátiť. V podstate by som povedala, že voči žiadnemu inému politikovi aktuálne nie je tá retorika takto priamo vedená. Čím to podľa vás je? No, mnohí sú mnou posadnutí, to je jedna vec, ale teraz trochu vážnejšie. Keď nemáte argumenty, nemáte dobrý program a neviete, ako poraziť politického súpera, tak si vymýšľate. Napríklad hovoria, vyberiem si iba jeden segment, že vraj, ak by sa Smer stal súčasťou novej vlády, bude ohrozená demokracia. Tak sa teda pýtam, keď bol Smer sám vo vláde v rokoch 2012 a 16 a mali sme 83 poslancov v Národnej rade, bolo prijaté nejaké opatrenie, ktoré by išlo proti demokracii? Nebolo. Ale zase teraz sme videli, ako sa marilo referendum. Videli sme, ako boli ľudia obmedzovaní na svojich právach pri covide, ako sa zatvárali ústa alternatívnym médiám. Takže to sú falošné argumenty a nás len utvrdzujú v tom, že to robíme dobre a že naši superi bohužiaľ sú slabo argumentačne vybavení. V prieskumoch teda vám patrí už dlhodobo prvé miesto. Napriek tomu mnohé strany otvorene hovoria o tom, že do vlády, kde by ste boli vy a kde by bola strana Smer SD, by nešli. Nebojte sa toho, že aj v prípade, že strana Smer vyhrá voľby, že nebudete v tej koalícii, že nebudete ten, kto... V roku 2016, keď Smer vyhral voľby, tak som počul z úst všetkých, že žiadna vláda nemôže vzniknúť so Smerom. A vznikla historická vláda, v ktorej bol Smer, Slovenská národná strana a Most Hit. Prvýkrát sa nám podarilo dať dohromady maďarských a slovenských politikov do jednej vlády. Preto berte tieto vyhlásenia ako retorické predvolebné cvičenia a najmä si uvedomte, že kto najviac kričí. Najviac vylučujú tí, čo majú najmenej percent. Ja sa domnievam, že je zodpovedné pred parlamentnými voľbami mlčať. Pretože ľudia rozhodnú, komu dajú 5% a viac. A každý, kto má viac ako 5%, má právo sa uchádzať o vstup do vlády. Ak tvrdíme o niekom, že nemá byť vo vláde, lebo že je ohrozením demokracie, ja neviem čím všetkým, tak nech dajú návrh na rozpustenie politickej strany. Ale pokiaľ strana ide do volieb, to znamená, že je legitímna, že spĺňa podmienky slovenského právneho poriadku a má právo sa uchádzať o členstvo vo vládnej koalícii. Preto ja na tieto predvolebné retorické cvičenia nedám a ako ste si všimli, my nepatríme medzi strany, ktoré by komentovali prieskumy verejnej mienky a ktoré by pred voľbami niekoho vylučovali. Opýtam sa teda, keď nechcete niekoho vylučovať, že ktoré sú tie strany, s ktorými si naopak viete tú spoluprácu predstaviť? Kto sú tí vaši ideálni partneri? Predsa je to úplne zrejme a určitým spôsobom vznikol politický subjekt Hlas sociálna demokracia. Nebudem sa vrácať do histórie, ale je fakt, že nás požiadali, aby sme ich podporili v členstve v strane európskych socialistov. Čiže máte tu dve veľmi podobné strany, ktoré majú rovnakú alma mater, Smer. Sme v rovnakých európskych štruktúrach. Preto ja považujem za prirodzené, že základom vzniku novej vlády po voľbách by mal byť Smer a Hlas. A potom uvidíme, že kto môže túto koalíciu doplniť. Ale ja nebudem nikoho ani vylúčovať, ani potvrdzovať pred parlamentnými voľbami, pretože logika veci dáva, pani redaktorka, že ak niektorá strana by žiadala do programu niečo, čo je v rozpore s našim programom, tak asi nemôžeme spolupracovať. Ak by napríklad niekto chcel povedať, že Slovenské národné povstanie nemá byť štátny sviatok, alebo by povedal, že poďme vystúpiť z Európskej únie, alebo by povedal, že poďme zrušiť zákonník práce. No tak preukázateľne povieme, prepáčte, ale s takouto politickou stranou nevieme spolupracovať. Čiže nerobme tieto vylučovačky na princípe, že a ja nepôjdem s Ficom, a ja nepôjdem so Smerom. Hovorme, čo má byť podstatou samotného vládneho programu. To už logicky predurčuje, ako tá vládna koalícia má vyzerať. Ale ja to zopakujem veľmi jasne. Základom novej stabilnej vlády, ak chceme stabilnú vládu, ak tu chceme nejaký zlepenec pravicových, liberálnych a nejakých progresívnych strán, nech sa páči, ľudia môžu rozhodnúť. My si potom zoberieme minerálku a nejaké pukance a počkáme si rok a po roku budeme mať 40%, keď to mám takto povedať. Ale základom povolebnej spolupráce, ak ľudia chcú stabilnú a sociálne orientovanú vládu, musí byť spolupráca Smeru a Hlasu.
Andrej Danko pred pár dňami prekvapil, keď povedal, že máte tajnú dohodu s Petrom Pellegrinim, ktorá spočíva v tom, že ste ochotní v prospech Hlasu obetovať premiérsku stoličku. Boli takéto debaty s Petrom Pellegrinim? Takéto stretnutia neboli a my sme už na to reagovali, že Andrej Danko nás vie niekedy veľmi prekvapiť a pamätám si, keď sme boli spolu vo vláde, ale teraz sa nad tým už smejem, ako mi vypovedal zo dňa na deň koaličnú zmluvu len tak bez akéhokoľvek dôvodu a spôsobil mi tým pomerne veľa problémov. Pani redaktorka, logika veci, znovu sa vrátim k logike veci. A 30 už 2-ročné skúsenosti, ktoré mám v politike, mi nedovolia takto uvažovať a vôbec sa nielen špekulovať o tom, že by som niekomu niečo núkal. Platí železné pravidlo. Ak Smer, Slovenská sociálna demokracia vyhrá voľby, ak budeme zostavovať vládu, tak sa budem prirodzene, aj podľa ústavných tradícií, uchádzať o post predsedu vlády Slovenskej republiky. Nemám komu čo ponúkať. Ale ak by tá otázka bola teda nastavená tak, že by s vami Hlas išiel, dajme tomu, za tej podmienky, boli by ste prípustní takémuto niečomu? Takéto podmienky klásť môžu iba nevyspelí politici, pretože rovnako si pamätám a dobre triafate, pretože v roku 2016, keď sme zostavovali vládu so Slovenskou národnou stranou, s Mostom, my vtedy ešte aj s pánom Procházkom, tak bolo také povinné asi polhodinové retorické cvičenie na adresu moju a Roberta Kaliňáka, kde sa pokúšali nám povedať, že by ste to teraz s vami aj urobili, ale bez Fica a bez Kaliňáka, ale po 30 minútach som im to veľmi jasne vysvetlil, že o čo tu vlastne v demokracii ide a všetci to pochopili a potom už nemal nikto námietky ani proti Robertovi Kaliňákovi, ani proti mne. Toto nemôže urobiť normálny skúsený politik, klásť takúto nezmyselnú požiadavku. Viete, to je to isté, ako keby som ja teraz povedal, že my pôjdeme s Hlasom do vlády, ale nesmie tam byť Pellegrini. A sme skončili. Takto nemôžete politiku robiť. Politika je niekedy aj o kompromisoch, ale kompromisy môžete robiť len vo veciach, kde ich môžete robiť. Sú principiálne línie stranické, ktoré nemôžete dostať do kompromisu. Napríklad, ako som už povedal, ja neviem robiť kompromis so zákonníkom práce. Teraz som si nedávno vypočul v rozhovore s pánom Sulíkom, sme boli v jednej televízii, kde povedal, že a odborári sú zbytoční a hlavne nech sa má dobre podnikateľ. Ak sa bude mať dobre podnikateľ, budú sa mať aj ostatní dobre. Toto je niečo, čo ja nerozumiem tomu, ani tomu nechcem rozumieť a tu by som do žiadnych kompromisov nešiel, pretože odbory majú nezastupiteľné miesto pri ochrane záujmov pracujúcich. Zákonník práce je neuveriteľne dôležitý pri pracovnoprávnej ochrane. Takže toto je napríklad príklad, kde by sme sa určite so Saskou nedohodli na vládnom programe, ak by napríklad navrhovali zrušenie odborov, čo oni navrhujú stále, alebo nedaj Bože oslabenie postavenia pracovnoprávneho zamestnanca. Ostaneme ešte pri tej spolupráci s Hlasom. Keď Peter Pellegrini odchádzal zo Smeru, tak sa hovorilo o tom, že tie vaše vzťahy neboli najlepšie. V podstate z vyjadrení vás oboch to bolo aj dosť cítiť. Mňa zaujíma, aké sú tie vzťahy v podstate dnes. A nie len po tej pracovnej rovine, ale možno aj súkromnej. Čas je najlepší lekár na mnohé veci a áno, veď asi pochopíte, že ak vám za určitých okolností odchádza z klubu 11 poslancov, ktorí v tej strane dostali všetko, úplne všetko, dosiahli takú kariéru, ako by nikdy nedosiahli bez Smeru, tak sme mohli mať trošku horké sliny. A sem tam aj možno padli nejaké výčitky z jednej aj z druhej strany. Ale čas všetko vyliečil. Ako som už uviedol, obrátil sa na mňa Peter Pellegrini s listom, kde ma požiadal o členstvo, alebo teda o podporu ich členstva v strane európskych socialistov. A ja som s tým bez akéhokoľvek zaváhania súhlasil, lebo si uvedomujem, že treba budovať silný sociálno-demokratický a ľavicový potenciál na Slovensku. Medzi nami sú určité rozdiely vo forme politiky. My tomu hovoríme, že taká rustikálna sociálna demokracia, my sme takí ľudovejší, sme takí, by som povedal, jasnejší vo vyjadreniach. Možno náš slovník je niekedy ľudovejší, ako by niekto očakával, ale to je náš štýl. Jeho štýl je trochu iný. Aj preto my o Smere hovoríme ako o slovenskej sociálnej demokracii, pretože my neuznávame automaticky, že na prvom mieste, pokiaľ ide o sociálnu demokraciu, majú byť témy LGBTI napríklad. My máme s tým problém. A tvrdíme, že témy LGBTI nemôžu byť na prvom mieste ľavicovej politickej strany. Ak máte v krajine tak nízke mzdy, tak nízke dôchodky, ak sme najchudobnejšia krajina alebo druhá najchudobnejšia krajina, ak máme rozvrátené verejné financie, za takéto situácie sa ľavica musí starať o iné veci ako LGBTI. Preto my nie sme bruselská sociálna demokracia, my sme slovenská sociálna demokracia, orientujeme sa na slovenské národné záujmy a na záujmy Sloveniek a Slovákov.
Tomu rozumiem. Keď ste spomenuli LGBTI, ja by som sa opýtala aj vo svetle včerajších udalostí a vyjadrení pána Majerského, ktorý teda sa vyjadril o LGBTI ľuďoch ako o pliage. Na ktorom mieste možno v tom zozname priorit sú pre vás tieto otázky? Viete, KDH-ci sú v tomto príznační, že oni povedia pravdu len vtedy, keď sa pomýlia. To je veľmi časté, inak sú veľmi, by som povedal, zvláštni ľudia. Budú hovoriť jednu vec a potom urobia druhú vec. Na nich sa ťažko dalo niekedy spoľahnúť v minulosti, ale pokiaľ ide o vyjadrenia pána Majerského, ja nemám žiadny dôvod to komentovať, je to jeho vyjadrenie. Môj názor poznáte, my nepovažujeme témy LGBTI za primárne a prvoradé, ktorým sa má venovať ľavica, a tým som povedal všetko. Okrem toho môžem dodať aj to, že sme absolútni odporcovia zavádzania rodovej ideológie do škôl. A tu je hrozba, keď si človek pozrie aj nejaké programové materiály progresívneho Slovenska. No, pán Boh ochraňuj naše deti, ale ja nechcem, aby niekto našim deťom vtlkal do hlavy, že ráno môže prísť do školy a že kľudne môže povedať pani učiteľke, že pani učiteľke, ja som dnes vrtuľník. Dobre, tak sa ku mne správajte ako k vrtuľníku. Ale ja som dnes pes a budem štekať celý deň, alebo som mačka a budem mňaukať celý deň. Preháňam trošku, ale dobre viete, o čom hovorím, že my sme sociálna demokracia, my sa považujeme za moderných ľavicových ľudí, ale predovšetkým vidíme priority Slovákov a nie bruselské priority. A ak by ste mali ísť do koalícii, kde by jedna z tých strán mala, dajme tomu podmienku, aby bolo súčasťou programového vyhlásenia, to, aby boli registrované partnerstvá na Slovensku, bola by to pre vás prekážka? Pani redaktorka, uvedomte si jednu zásadnú vec, a to je, že my máme nejakú ústavu. Ja som mal také vystúpenie teraz nedávno v Národnej rade pri príležitosti Dňa ústavy, kde som povedal, že nemôžeme obchádzať ducha ústavy, ktorý je zakotvený v preambule ústavy. A v tej preambule ústavy sa odkazuje na duchovné dedičstvo, tradície, Cyrila, Metoda. To znamená, my sme kresťanská krajina. A ja to hovorím veľmi pokojne a kľudne ako lavičiar. A tie tradície, a ten duch ústavy nám nehovoria, že poďte teraz robiť manželstva homosexuálov a poďte teraz osvojovať deti homosexuálmi. V ústave Slovenskej republiky je jedna definícia, ktorú tam Smer zakotvil. A tá definícia je: manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Bodka. Nemôžete dnes zavádzať iné formy nejakých manželstiev, homosexuálov alebo kohokoľvek, pokiaľ by ste nezmenili ústavu. A my sme proti zmene ústavy. My tvrdíme, že v ústave má zostať zakotvené, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Nebránime sa na druhej strane riešiť praktické problémy osôb, ktoré žijú v spoločnej domácnosti a sú rovnakého pohlavia. Ak žijú dvaja muži spolu alebo dve ženy spolu, no tak prosím, tak poďme riešiť otázku dedenia, poďme riešiť otázku prístupu k zdravotným informáciám, poďme sa baviť o takých praktických otázkach života, ale prosím, netlačte nás do zmeny ústavy. S tým ja nikdy súhlasiť nebudem. Pred pár mesiacmi ste si podávali ruky s Milanom Uhríkom. Išli by ste do vlády s Republikou? Pani redaktorka, to je taká tá, prepáčte za výraz, malosť slovenských novín alebo médií. Pán Uhrík robil petičnú akciu na referendum a priniesol sem na stranu Smer sociálna demokracia obrovské množstvo podpisov. Išlo o referendum o predčasných parlamentných voľbách. On tie podpisy sem priniesol. Tak čo som ho mal hnať palicou? Jednoducho, ja sa považujem za slušne vzdelaného človeka s moresmi, no tak jednoducho podám ruku takémuto človeku, ako by som podal komukoľvek inému. Naviac je to poslanec z Európskeho parlamentu. To akože si teraz už nebudeme podávať ruky? Len preto, že je v strane, ktorá má kritickejší názor na NATO alebo na Európsku úniu, ako nebláznime. To keď nám vnúkate takúto filozofiu, takéto správanie sa, tak sa v chvíľku pozabíjame. My sme všetci ústavní činitelia. Niektorí na úrovni Slovenskej republiky, niektorí na úrovni Európskeho parlamentu. A nie je jedno, aký má pán Uhrík dnes názor na NATO alebo Európsku úniu. Som slušný človek a podám pánovi Uhríkovi ruku kedykoľvek. Ja s tým nemám absolútne žiadny problém. Ak sa z podania ruky automaticky robí hriech, alebo hneď sa z toho vytvárajú koalície, tak mi to je naozaj ľúto. A je mi ľúto ľudí, ktorí nedokážu podať ruky svojim partnerom, napriek tomu, že tí partneri sú niekedy na opačnej strane tej politickej barikády. Čiže z Republikou áno, alebo nie po voľbách? Pani redaktorka, pred chvíľkou som povedal, že sú určité parametre, ktoré stanovujú naše správanie sa. Pokiaľ ide o vylúčovanie strán, nebudeme nikoho vylúčovať, pokiaľ nám umožní, aby vládny program bol protifašistický, bol silne sociálny a proeurópsky. Ak sa na tomto programe mieni kdokoľvek zúčastniť, bude vítaný vo vládnej koalícii. Ja neviem, či to bude Republika. Môže byť kdokoľvek. S tým, jak sú teraz nastavení, tak podľa vás splňajú napríklad to protifašistické? Dôležité je, viete, keď si zoberiete, každá politická strana teraz bojuje o prežitie.
Niekto vymýšľa aj radikálnejší, aby zaujal pozornosť verejnosti, takže padajú všelijaké vyhlásenia, ako napríklad z úst pána Majerského. No tak ja neviem, potom, čo povedal pán Majerský, ho všetci mali vylúčiť, podľa všetkého. A mali povedať, že s pánom Majerským a SKHD a nikdy, keď má taký názor na LGBTI komunitu. Preto ja by som to nechal v tomto okamihu tak a môžem len skonštatovať, že sú iné predvolebné reči a je iné potom racionálne správanie po voľbách. Dôležité je, na čom sa dohodnú strany pri zostavení vládneho programu. To je dôležité. Ale vy nemôžete tým ľuďom vymazať z hlavy ich myslenie. Ak je raz niekto presvedčený, že NATO nie je dobré, no tak ja mu to nevytlčem z hlavy. Pani redaktorka, a vám to teraz poviem úplne jasne. Viete, čo by sa stalo, keby na Slovensku bolo referendum o NATO? Viete, čo by sa stalo? Asi to vy nemáte zmerané, my to máme zmerané. Ľudia by povedali, NATO nie. Aby Slovensko asi muselo vystúpiť z NATO. Tak nechajte tých ľudí, ktorí majú iný názor, aby s tým názorom pracovali. Ja si myslím, že Slovensko je krajina, ktorá je bezpečnostne a zahranično-politicky správne zakotvená. Veľmi správne. Sme v Európskej únii a sme v NATO. Ako zabránite niekomu, aby vyzberal 350 000 podpisov na referendum o NATO? A keby len NATO? Ja som sa minule stretol s predstaviteľmi stáleho zastúpenia Európskej komisie, ktorí mi povedali, preboha, pán Fico, len nedovolte zorganizovať referendum Európskej únii. Ani tam už není istota, pani redaktorka, ako by slovenská verejnosť reagovala na túto otázku. Ja hovorím, že členstvo v Európskej únii je dobrá vec pre Slovensko. To, že dnes Európska únia v katastrofálnych rukách, to už je druhá vec. Mne je ľúto, že sa z Európskej únie stal militantný vojenský projekt a že prijímajú opatrenia, ktoré škodia ľuďom. Ale to nemení na tom nič, že členstvo Slovenskej republiky v EÚ je mimoriadne dôležité. Pri NATO zase hovorím, že NATO áno, ale na druhej strane dodávam žiadne vyššie výdavky na zbrojenie, žiadne zbytočné kupovanie amerických zbraní, žiadne členstvo Ukrajiny v NATO a budeme suverénna krajina. Ale neberte iným ľuďom právo na názor. To mám teraz každého hneď vylúčiť. Čo teraz chcete urobiť so všetkými tými Britmi, ktorí hlasovali za vystúpenie Veľkej Británie z Európskej únie? Pestrosť názorov je základ demokracie. A tu sa v poslednom období zaviedol taký prístup k verejnosti, ak nemáš taký názor ako my, tak si proti nám a musíš byť vylúčený. Ty si za mier na Ukrajine, si ty normálny, však ty si podporovať, ty si fašista, ty si zlý a ty musíš byť z tej spoločnosti vylúčený. Prosím vás, pamätajme sa, iný názor je základom demokracie. Ja som veľký zástanca demokracie, ja som veľký zástanca rešpektovania iných názorov. To neznamená, že sa budem podieľať na realizácii toho iného názoru. K tomu sa chcem dostať, že samozrejme my nikomu neberieme to, aby mal iný názor aj na Severoatlantickú alianciu. Na očkovanie napríklad a na všetko. A prečo nie? Skôr tá moja otázka smerovala k tomu, že ak by ste išli s republikou do jednej vlády, či by toto nebola pre vás prekážka, lebo by ste to presadzovali, tak... Ale určite by sme sa nepodielali na referende takéhoto typu, ak tvrdíme, že bezpečnostné zakotvenie Slovenska je také, aké je, my ho rešpektujeme, ale rovnako hovoríme, že aj na to sa správa veľmi zvláštne v mnohých situáciách. Veľmi zvláštne. Máme veľké výhrady niektorým aktivitám, ktoré na to urobilo a veľmi jasne hovorím, že nesúhlasíme so zvyšovaním zbrojných výdavkov a nesúhlasíme s tým, že by sa mala stať Ukrajina členským štátom NATO. Ja to hovorím dopredu a veľmi jasne. Vy ste tento víkend otvorili tému migrantov, teda nelegálnej migrácii a problémov, ktorá s tým je. V podstate z tých hlasov, ktoré som zachytila, tak nikto nerozporoval to, že by tu tento problém bol. Niekto ho vidí väčší, niekto menší. V čom vy vidíte ten najväčší problém, alebo čo by podľa vás bolo to riešenie tohto? Odporúčal by som, a teraz to myslím v tom najlepšom, pretože jedna vec je robiť rozhovory z tepla nejakej kancelárii v Bratislave, kde nevidíte nič. Sadnite do auta, choďte do Veľkého Krtiša a postavte sa na 20 metrov od tej haly a prepáčte, poviem to po slovensky, pocítite, ako smrdí nelegálna migrácia, ako smrdí koncentračný tábor. To je koncentračný tábor, čo tam zaviedla vláda. Pani redaktorka, základný problém, ktorý tu máme, je v tom, že keď my sme boli vo vláde, my sme strážili celú zelenú hranicu a nepustili sme žiadneho nelegálneho migranta na územie Slovenska. A všetkým migrantom sme hovorili, tam choďte do Rakúska, keď chcete, my vás na Slovensku nepustíme. Ak prídete na Slovensko, tak vás zatvoríme. A oni to vedeli, tí migranti, a vyhýbali sa Slovensku ako čerti na svetenej vode. Táto vláda má úplne opačnú migračnú politiku. Ona pozýva tých migrantov na Slovensko, nelegálnych. Na hraniciach nemajú žiadnu prekážku, oni sem prídu na Slovensko a všade na svete sa normálny nelegálny migrant vyhýba policajnej stanici. Viete, čo robia nelegálni migranti na Slovensku? Klopu na slovenské policajné stanice, lebo vedia, že na Slovensku dostanú také malé potvrdenie. A to potvrdenie im umožňuje tu zostať. Ale
Tieto potvrdenia sa vydávajú v rozpore so zákonom, pretože toto potvrdenie môžete dať len človeku, ktorý vie preukázať svoju totožnosť. Títo ľudia klamú. Ja som sa ich pýtal, tie veľmi konkrétnejšie, odkiaľ ste? Zo Sýrie. Všetci ste zo Sýrie? Áno, všetci sme zo Sýrie. Z akého mesta ste všetci? Všetci sme z Alepa. Výborne. Poznáte sa? My sa nepoznáme nikto. Bolo ich tam 700. Všetci boli z jedného mesta a nikto nikoho nepoznal. Kedy ste sa narodili? 1. januára 2000. Všetci. Rovnaký dátum narodenia, rovnaké meno, rovnaké mesto. Nemajú žiadne doklady. My netušíme, kto to je, čo to je. To môžu byť teroristi. Teraz som zachytil, že nejakí dvaja boli dokonca identifikovaní. To môžu byť ťažko chorí ľudia, môžu mať infekčné choroby, ktoré tu môžu šíriť. Čo títo ľudia budú robiť, ak tu zostanú na území Slovenska chvíľu? Predstavte si, že nám zatvoria Češi hranice, podľa mňa zatvoria Češi hranice. Ako si budú zabezpečovať živobytie títo ľudia? Dobre, budú mať voľný, rozumiem, že ten problém tu je, ale že ako ho riešiť? No viete, ja vám opakujem ešte raz, základom bolo, počas našej vlády sme chránili hranice, nikoho sme sem nepustili. Čiže my sme aj teraz zvolali schôdzu mimoriadnu, už je podaná, schôdza bude vo štvrtok, kde presne píšeme, že musí začať okamžite stráženie zelenej hranice s Maďarskom v súčinnosti policajného zboru a ozbrojených síl. Nesmieme sem nikoho pustiť, lebo to sú nelegálni migranti, o ktorých nič nevieme a nemajú to čo robiť. Táto vláda ich sem púšťa, legalizuje ich pobyt a ľuďom, o ktorých nič nevieme, dávame nejaké potvrdenie, ktoré umožňuje, že sa to budú motať. Dôsledkom môže byť, že nám zatvoria hranice Češi, že Nemci zatvoria hranice a potom som zvedavý, čo bude vláda robiť s tými tisíckami nelegálnych migrantov, o ktorých nič nevieme. O ich chorobách, o ich napojení na teroristické štruktúry, čo s nimi tá vláda potom robiť bude. Ak nastúpime do vlády my, okamžite treba vyriešiť tých, čo sú na území Slovenska, povyhosťovať to, poslať to preč a čo je, pokiaľ ide o hranicu, dať tam také isté opatrenia, ako sme my robili, keď sme boli vo vláde. Nepamätáte sa na ten plot, ten rozťahovací a ďalšie opatrenia, ktoré sme robili? Oni sa fakt báli. Oni keď videli slovenskú hranicu, vedeli, Ježiš, tam nejdeme. A rovno išli preč. Takže takúto atmosféru treba vyvolať opätovne, pretože Slovensko musí byť chránené. Veď pomáhajme ľuďom, ktorí to potrebujú, ale pani redaktorka, akí utečenci pred vojnou? Tých 700 ľudí, ktorých som tam videl, všetko mladí muži od 18 do 30 rokov. A tvrdia, že utekajú pred vojnou. Krista Boha, kde ste tie rodiny nechali? Doma? To znamená, že utekáte pred vojnou, ale svoje rodiny s deckami a všetko ostatné ste nechali doma. Všetko typickí ekonomickí migranti, ktorí tu nemajú čo robiť. Nikto z nich neuteká pred žiadnou vojnou. Každý si hľadá nejaké pracovné zaradenie. Čiže my máme v tomto jasno. Ja som rád, že tému sme včera otvorili. Ako vidíte, všetci znovu naskočili. Všetci. Smer po hypotekárne úvery. 2 týždne všetci rozprávali o hypotekárnych úveroch. Smer po migrácia, všetci sa zase venujú migrácii. Až mi to je niekedy smiešné. Ale my máme v tomto úplne jasno. Pani rektorka, to, čo robí táto vláda, to je šialené. To je niečo, nečudujem sa. Pri tej zostave, že kto je riaditeľom migračného úradu a kto je prezidentka a kto je predseda vlády, sa nečudujem. Chcem sa v tejto súvislosti opýtať na vaše vlastné slova. Vy ste totiž to povedali, že zámerom vlády je priviesť na Slovensko čo najviac migrantov. A mňa zaujíma, že čo by z toho vlastne vláda mala, alebo ktorýkoľvek politik, čo by z toho mal? Vláda Slovenskej republiky, podobne ako to je na Ukrajine, kde bezhlavo podporuje vojnu, a za to má odpustky, pretože tu sa páchali vážne zločiny na opozícii za 3 roky, ale vláda nebola nikdy nikým kritizovaná zo západu, lebo vychádza západu v ústretí, pokiaľ ide Ukrajinu. To isté si povedala, nebudeme brániť nelegálnych migrantov, aby prišli na územie Slovenska. Veď oni idú cez slovensko-maďarské hranice, pani redaktorka, ako keby tam tá hranica ani nebola. Oni prejdú na Slovensko. A ešte zaklope na policajnú stanicu. To ste niekedy zažili? Viete si predstaviť, že by nelegálny migrant prekročil hranice medzi Mexikom a Spojenými štátmi a utekal by na policajnú stanicu prvú a povedal by: dobrý deň, ja som z Mexika, prosím, vystavte mi papier, že tu môžem na Slovensku zostať. To je filozofia. To je sorošovská filozofia migračná, navoziť do Európy čo najviac migrantov. Veď prečo to preboha nezdôrazňujete, že šéfom migračného úradu, Slovenského migračného úradu, je pán Orlovský, ktorý bol šéfom nadácie Otvorenej spoločnosti Soroša. Bodka. Viete, kto je premiér? Kde učí na akej škole? Viete, kto financoval Čaputovú? To je jednoducho filozofia. Čiže oni nebudú s tým nič robiť. Oni radšej nechajú ľudí vystaviť nebezpečenstvu, ktoré tu je. Čo potom budete hovoriť, pani rektorka, keď tu zostanú tí ľudia? A zajtra vám ukradnú bicykel. Potom vám vykradnú, ja neviem, pivnicu, lebo tam máte nejaké jedlo, nejaké zavaraniny. A že budú páchať možno nejakú násilnú trestnú činnosť, lebo budú zatvorené hranice s tou Českou republikou a s Nemeckom a nebudú mať kam ísť ďalej. Čo potom poviete? Lebo Fico? Lebo Smer? Lebo to je jediná odpoveď, ktorú na všetko majú. Na všetko. Zdražovanie, lebo Smer. Hypotéky, lebo Smer. Nízke dôchodky, lebo Smer. Veď, ale ja som od roku 2018 v opozícii. Ja neviem teda, čo odo mňa chcú.
Posuniem sa k ďalšej téme, a to sú tie hypotéky. Je to tiež téma, ktorú ste vy otvorili a ktorej sa teda venujete a aj po voľbách ju máte stanovenú ako jednu z prioritných tém. Ako chcete riešiť teda ten problém vysokých úrokov? No, je fakt, že asi to sledujete, že tie úrokové sadzby vyskočili. Momentálne sú od 4,75-5%, niekde je vyššie. A ľudia si brali hypotéky pri úrokových sadzbách 1%. Alebo sme im pomáhali s tzv. Bonifikáciou úrokových sadzieb. Je to okolo 400 000 hypoték, ktoré budú refixované, teda budú mať nové splátky, vyššie splátky. Ja sa teraz nebudem sporiť, že či to bude o 100 alebo o 200 eur mesačne viac. Keby to bolo iba o 100 eur, pani redaktorka, vy dobre viete, aký máte plat. Tak si zoberte, že by ste museli zaplatiť len na úrokoch ročne o 1200 eur viac. Veď to je určite váš plat. V čistom teraz hovorím, v čistom 1200 eur. A nám banky hovoria, to je nič, to zvládnu tí ľudia, to je iba jeden plat. To je iba jeden mesačný plat, ktorý zaplatíte len na vyššie úroky. Nehovoriac o tom, koľko viacej platíte za potraviny, za energie a za všetko ostatné. Preto naše riešenie je jednoduché. Ak raz banky majú plánovaný zisk v roku 2023 viac ako 1 miliardu eur v čistom, opätovne zavedieme odvod a tieto peniaze, bankový odvod, a tieto peniaze použijeme na tzv. Bonifikáciu. To znamená, že štát a banky sa poskladajú a ak dnes niekto napríklad bude platiť 4,75 alebo 5% úrok, tak mu z toho 3 alebo 4% preplatíme na nejaké obdobie 5 rokov, aby on platil maximálne 1-1,5% úrokovej sadzby. My musíme rozbehnúť aj hypotéky, ktoré sú zabrzdené. Ten prepad hypoték je možno 40% v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. To stavebníctvo je zamrznuté. My potrebujeme tú krajinu trošku rozbehnúť. Čiže máme v tom jasno. A odmietam také tie vyjadrenia, že však ľudia to zvládnu, to je iba 1200 eur. Alebo to je možno iba 2400 eur do roka. Niektorí tvrdia, že môžeme zaviesť reverzné hypotéky, veď nech ľudia popredávajú svoje byty, nech tie byty predajú bankám, banky potom tie byty budú prenajímať, budú mať nejakú rentu, prosím vás. Majme trošku rešpektu a úcty k ľuďom. My recept máme, toto nie je vymyslená vec, teoretická. My sme takto bonifikovali úrokové sadzby od roku 2006 až do roku 2018. S tým, že v roku 2018 boli úrokové sadzby tak nízke, okolo 1%, že už nemalo význam ich vtedy bonifikovať. Tak sa zaviedla tzv. Daňová úľava na úrovni asi 400 eur, ale to je dnes málo, to nerieši problém, ktorý ľudia s hypotékami majú. Je to vážny problém. Ak ho vláda takto podcenila, my ho určite nepodceníme. Ja si myslím, že 10% domácností je ohrozených, pokiaľ ide o bývanie. Ešte do volieb by sa mali konať minimálne 2 mimoriadne schôdze, ktoré teda iniciovala vláda, na ktoré zbierali podpisy, a to k pediatrom a k situácii ohľadne pediatrov a potom k otvoreniu trestného zákona kvôli tej vraždy v Dubnici nad Váhom. Ako sa k ním Smer postaví? No, je to zužovanie zdravotnej starostlivosti, je to zvyšovanie poplatkov, to je v rozpore s ľavicovou politikou, takže my sa zdržíme hlasovania, ale budeme proti tomuto zákonu. Trestný zákon? No, tak tu by som potreboval nejaké vysvetlenie, že prečo máme 3 týždne pred parlamentnými voľbami otvárať trestný zákon. K nejakému individuálnemu prípadu nejakého človeka, ktorý bol duševne chorý a ktorý spáchal nejaký trestný čin. Bol by to taký problém? Teda riešiť túto problematiku? Pani rektorka, veď snáď nás nepovažujete za malé deti. Viete, čo je podstata veci. V skrátenom konaní otvorí trestný zákon a trestný poriadok a cez pozmeňujúce poslanecké návrhy útočiť na 363, útočiť na generálneho prokurátora, pomôcť Kiskovi a pomôcť udávačom. Toto je cieľ. Tam sa premiér Odor vyjadril, že ak by tam bolo niečo takéto pridané, tak ten návrh stiahne. Vy neveríte tým slovám? Viete, ja keď vidím pána Odora, tak ma vždy napadne taký fór o 2 leňochodok na strome. Nebudem radšej ten fór hovoriť. Ja nemám absolútne žiadny dôvod pánovi Odorovi veriť, lebo on je nesvojprávny človek. On urobí to, čo mu prikáže Čaputová. Čaputová je nesvojprávny človek, tá zase urobí to, čo jej niekto povie. A to bude Lipšica, americká ambasáda. Očakávate, že pred voľbami alebo po nich prídu nejaké zatýkania, obvinenia? Ja si myslím, že ešte budú nejaké pokusy. Objavujú sa všelijaké informácie, ktoré sa týkajú opozície, lebo oni už bojujú o prežitie. Oni vedia, aké zločiny napáchali Čurilovci, Lipšic a ďalší. A urobia všetko, čo budú môcť. Veď aj odvolanie Aláča bolo predovšetkým preto, lebo sa chcú dostať k dôkazom proti ním, ktoré sú pravdepodobne na Slovenskej informačnej službe. Áno, očakávam ešte nejaké represívne aktivity proti opozícii do parlamentných volieb. V kuloároch politických sa dosť hovorí o tom, že vraj zvažujete kandidatúru na prezidenta. Je toto pravda? Máte pocit, že teraz robím volebnú kampaň na prezidenta alebo do parlamentných volieb? Priorita absolútna je vyhrať parlamentné voľby a zostaviť vládu. Má Smer vlastného kandidáta na prezidenta? Zatiaľ nie, ale určite nepodporíme Čaputovú v Nohaviciach. Určite nepodporíme.
K tomu smerovala moja ďalšia otázka. Kandidatúru teda potvrdil pán Kubíš a pán Korčok. Áno. Akí by boli prezidenti, ktorí z nich by bol lepší povedal som, prezident? že Čaputovú v mnohých veciach nepodporíme. Tak viete, o kom hovorím o Korčokovi. Korčok je ľudský žoldnier, ktorý bude slúžiť komukoľvek, kdekoľvek, akokoľvek. A je to človek, ktorý nikdy Slovensku nepomôže. Jednoducho to je pokračovanie tej série ľudí, ako bol Kiska, Čaputová, ako je on. Už keď vidím, ako ho velebí denník Gen, Aktuality a Smečko, ja sa mu čudujem, že to akceptuje, pretože mu robia veľmi zlú službu, nehovoriac o Čaputovej, ktorá rovno podporila, čiže si ho privlastnila. My môžeme dnes hovoriť otvorene, že to bude pokračovanie politiky Čaputovej a Čaputová dopadla katastrofálne. Katastrofálne, pretože už sa na záver volebného obdobia ani nemohla suverene rozhodnúť, či bude alebo nebude kandidovať, pretože to nie je rozhodnutie nekandidovať nejaké vlastné. To jej povedali, už nebudeš kandidovať, lebo nevidíme šancu na úspech. A nemám rád, keď niekto tu velebí nejaké diplomatické úspechy Korčoka. Ján Kubíš je 1000-krát dôležitejší medzinárodný diplomat, ako je pán Korčok, ale tým nenaznačujem nič. My určite budeme hľadať vlastného kandidáta, ale touto témou sa budeme zaoberať až po parlamentných voľbách. Už máte nejaký užší okruh mien? Musí to byť človek, ktorého verejnosť pozná. Ja teraz poviem nejaké kritériá skôr. Človek, ktorého pozná verejnosť, pretože náš kandidát nebude mať takú podporu mimovládneho sektora, nebude mať takú podporu médií, ako má Korčok, alebo ako má Kiska, alebo Čaputová. Ale musí to byť človek národne orientovaný, človek, ktorý má cit pre sociálny program. Poviem to inak. Pre mňa bol veľmi dobrým prezidentom pán Gašparovič, ktorý spĺňal tieto kritériá. To bol jeden suverénny slovenský prezident. Schopný, suverénny slovenský prezident. Bohužiaľ, potom prišla éra Kisku a Čaputovej a tým suverenita aj schopnosti sa niekde vytratili. Čo sa týka zmeny k tomu, aby prezident nebol volený priamo, ale bol volený v parlamente, k tomu sa ako staviate? Kto to navrhuje? Ja neviem. My to nenavrhujeme. Čiže neboli by ste ani za takéto zmeny, ani nechcete nič také priniesť? Ja nemám dôvod robiť nejaké účelové zmeny. Viete, tu toľko účelových zmien bolo urobených v poslednom období. My sme zaviedli komplikovanú voľbu alebo výber prezidenta policajného zboru, že musí to prejsť cez výbor Národnej rady a neviem čo. A potom nevedeli urobiť Hamrana prezidentom policajného zboru, tak účelovo zmenili zákon, vyhodili z toho tie podmienky ohľadne výboru Národnej rady a Mikulec si Hamrana urobil prezidenta policajného zboru bez výberového konania, napriek tomu, že nesplňal podmienky. Nie som nejaký nadšenec na účelové zmeny zákonov, niekedy sú potrebné, ale mne ani na úm nepríde, že poďme teraz zmeniť priamu voľbu prezidenta na voľbu v Národnej rade Slovenskej republiky. Treba ale dodať, že je tu taký nepomer medzi spôsobom, ako volíme prezidenta a jeho právomocami, pretože priamo volený prezident, ako to dnes vidíme vo Francúzsku, v Rusku, v Spojených štátoch, je v podstate cez tých voliteľov, ale je to do určitej miere voľba. Títo ľudia majú veľmi silné právomoci, majú prezidentské systémy. Právomoci, ktoré dnes má prezident Slovenskej republiky, nezodpovedajú tomu, aký má silný mandát od ľudí. Možno toto je skôr téma do budúcnosti, že či ešte sa nepozrieť na postavenie prezidenta, si priamo volený, ľudia si ťa vybrali, nie si nejaký politický nominant politických strán, tak tvoje postavenie by tomu mohlo zodpovedať. Možno viacej. Ale ja mám na mysli predovšetkým zahraničnú politiku, nemyslím vôbec exekutívu. Na exekutívu domácu je tu vláda Slovenskej republiky. Skôr hovorím o zahraničnej politike, no ale musela byť tá zahraničná politika prezidenta zosúladená s vládou a so štátom. Čo sa týka vás, ako vidíte svoju budúcnosť v prípade, že Smer skončí v opozícii? Viete si predstaviť byť napríklad ďalšie 4 roky opozičným poslancom? Pani redaktorka, ja neviem, či to stále nechcete všetci pochopiť, že tu sa vytvára nejaký zase obraz, že preboha, že čo ja budem robiť. Pani redaktorka, 4-krát som vyhral parlamentné voľby s stranou, ktorú som viedol. V roku 2020 som nebol volebný líder, ja nenesem žiadnu zodpovednosť za výsledok Smeru. Ja som nemal jeden billboard, ja som vôbec nebol v kampani. Chcem vyhrať parlamentné voľby 5-krát. Bol som najdlhšie slúžiacim premiérom v histórii Slovenska. Nikto nebol tak dlho premiérom, ako som bol ja. Ja môžem povedať, a asi to potvrdia všetci, že v modernej histórii Slovenska je Smer, Slovenská sociálna demokracia najúspešnejšia politická strana. Tak už mi dajte pokoj. Stále sa pýtate, čo budem robiť, ako budem robiť, kde budem robiť. Idú voľby, do volieb, zamakáme, máme kopu energie, športujeme, sme pripravení. Ja si myslím, že kampaň nám ide veľmi dobre. Cítime sa veľmi príjemne medzi ľuďmi. Tá kampaň nás dokonca presviedča o tom, že ten výsledok môže byť veľmi zaujímavý v parlamentných voľbách. Hovorím o tom s plným rešpektom a s plnou úctou k ľuďom a toto je moja priorita. Ja sa na toto sústreďujem. Ja vôbec teraz nerozmýšľam, čo bude po parlamentných voľbách. Sadneme si 30. večer,
pozrieme sa, ako ľudia rozdali karty a potom podľa toho budeme prijímať ďalšie rozhodnutia aj v súkromnom živote, aj v politickom živote. Teraz mám jasnú cestu. Teraz treba vyhrať parlamentné voľby. Možno sa to pýtajú ľudia aj kvôli tomu, že vy sám ste v minulosti, aj to už pekných 5 rokov dozadu povedali, že v roku 2014 nebudete v politike, dnes je rok 2023 a sedíme tu a rozprávame sa o politike, takže možno kvôli tomu počkajte, nerozprávame sa o politike, bavíme sa o víťazstve, možno víťazstve Smeru vo voľbách. Keby sme boli nejaká 2% strana, tak máte právo na túto otázku, ale čo to každého tak fascinuje, že ja som v roku 2000, neviem kedy povedal, že v roku 2014 asi nebudem už v politike. Akože spáchal som nejaký zločin, že idem ďalej? To neskôr to vyvoláva otázky, že prečo ste zmenili ten názor. A prečo v nej zotrvávate? A nemáte pocit, že taká zásada je, že len blbec ako nezmení názor? To nepoznáte také nejaké porekadlo? Pani rektorka, čo to je za... Máte úplne mániu všetci, že... On povedal, že v roku 2014 nebude, čo tu preboha ešte robí. A ešte chce vyhrať voľby. Choď už preč, Fico, lebo už to zavadziaš. Veď nechajte politikov, pokiaľ politici stále cítia, že majú čo dať tej verejnosti. Veď keby som znovu, pripomínam, bol na úrovni 1%, máte právo na tieto otázky. Ja nikdy nekomentujem prieskumy verejnej mienky, ale asi to vidíte v tej spoločnosti, že podpora Smeru je zaujímavá. A nakoniec aj podpora mojej osoby, samozrejme, že rozdeľujem spoločnosť. Ja som si toho úplne vedomý, že mám nepriateľov a mám podporovateľov, ale to je tá dlhovekosť tej politike, to je celkom prirodzené. A čo vy ste nevideli futbalistu, ktorý povedal, že na budúci rok asi skončím. A potom sa mu podarí streliť 30 gólov v sezóne a povie, no, dobre mi to išlo tento rok, tak ešte potiahnem ďalší rok. Je to úplne normálne, úplne normálne. Nerobte z toho mániu, že Fico už musí skončiť, lebo to v roku 2014 povedal. Veď pokiaľ mi to ide, pokiaľ sem tam nejaký gól ešte viem dať, tak ma nechajte ešte do tej brány kopať. Koľko ja neviem, ale ja otravovať verejnosť nebudem ako nejaký Heger a tváriť sa na veľkého politika a tam sa trasie, či prekročí 3% hranicu. Dobre, týmto by som to asi uzavrela. Ďakujem ešte veľmi pekne raz za to, že ja ďakujem, že ste prišli a že som mal možnosť sa vašim čitateľom, ale v tomto prípade asi aj divákom prihovoriť. Ďakujem pekne, želám všetko dobré. Podobne, pekný deň. Ďakujem.